Dobrý deň, toto je krátke prezentačné video elektroniky upravenej pre počítanie kusov a zobrazovania informácií o tom, či počítané kusy sú v rámci alebo mimo tolerancie, s tým, že jednotlivé produkty sa zadávajú pomocou čítačky čiarových kódov, ktorú sme pre účely tejto ukážky nahradili počítačom. V súčasnosti má váha zapamätané dva produkty, pričom databáza tejto jednotky si môže uložiť do pamäti 1000 záznamov, pričom každý tento záznam o produkte môže mať 3 popisy, každý popis môže mať maximálne 20 znakov. V tomto prípade bol využitý názov a EAN kód ako druhý popis, čiže maximálna dĺžka EAN kódu pre spoluprácu s čítačkou čiarových kódov môže byť 20 znakov. Materiál je možné v súčasnosti navoliť dvoma spôsobmi, a to buď čítačkou čiarových kódov alebo manuálne cez menu. Pokiaľ sa pozrieme do databázy, tak tu máme dva tovary, jeden s názvom batérie a druhý s názvom matice. Pokiaľ si prezrieme jednotlivé položky, ktoré je možné evidovať, tak je to názov tovaru, v tomto prípade matice, EAN kód, ďalej môžeme evidovať ďalší popis o dĺžke 20 znakov, v tomto prípade je to APV, čo je priemerná kusová hmotnosť jednej matice 50 gramov. Môžeme ku každému materiálu spraviť prepojenie na taru, to znamená hmotnosť obalu. V tomto prípade si jednotka je schopná zapamätať 300 položiek rôznych obalov a ich hmotností. A ďalej tu máme nadefinované 3 limity, pričom prvý limit hovorí o počte kusov, ktorý chceme dosiahnuť, druhý limit hovorí o počte do mínusu, ktorý môžeme ešte tolerovať, a tretí limit hovorí o počte do plusu, ktorý ešte môžeme tolerovať. Čiže v tomto prípade pri takomto nastavení 10-2-2 vie jednotka vyhodnocovať, že pokiaľ bude počet matíc od 8 do 12, tak je to ešte v poriadku. Ako náhle je to mimo, tak zobrazuje, o koľko matíc vlastne je pod alebo nad daný limit. A ďalej ešte ku každému tovaru môžeme evidovať aj zákazníka, čiže firmu, a v tomto prípade si je schopná jednotka zapamätať 200 zákazníkov. Každý zákazník má 5 polí po 30 znakov, kde sa dá uviesť adresa, názov a tak ďalej. Čiže spôsob voľby alebo funkcie najjednoduchší je pri naskenovaní čiarového kódu. Jednotka vyhľadá tento záznam vo svojej pamäti a v prípade, že je nájdený, zobrazí názov produktu. Čiže skúsime naskenovať prvý materiál, kedy vlastne zobrazí číslo, v tomto prípade je to ID 0 a zobrazí názov matice, alebo ak by sme naskenovali iný materiál, tak vyberie príslušný tovar, zobrazí jeho názov a v súčasnosti ukazuje, že je na váhe 0 kusov. Pre prípad batérií, ktoré majú kusovú hmotnosť 100 gramov, sme nastavili limit na 4 ako minimum a 7 ako maximum. Čiže pokiaľ na váhu dáme 100 gramové závažie, v tomto prípade váha zobrazuje, že sme na váhu dali 1 kus a je to podlimit, ešte chýbajú 3 kusy. Pokiaľ pridáme 2 kusy, ešte stále chýba 1 kus. Pokiaľ dáme ďalších 100 gramov, v tomto prípade je to v poriadku. V prípade, že limit presiahneme, tak váha ukazuje, že je nadlimit a navyše sú 2 kusy, pretože maximum bolo 7 kusov. V tomto prípade váha nevydáva žiadny signál, je možné, aby ho vydávala v prípade, že je napríklad nadlimitný počet. V tomto stave môžeme naskenovať druhý materiál, kedy vlastne váha prepne na materiál číslo 0, čo boli batérie, kde bola kusová hmotnosť 100 gramov. A limity boli 4 až maximálne 7 kusov. V tomto prípade ich máme 18, takže váha ukazuje, že je ich navyše 6. Vždy po ustálení váhy zobrazuje, koľko kusov máme navyše.
Tieto hodnoty je možné buď vytlačiť na tlačiarni, a to automaticky alebo manuálne, alebo je ich možné zapísať na USB kľúč v prípade, že je váženie ustálené a nastane jeden z troch javov, teda bude váha podlimitná, v poriadku alebo nadlimitná. Môže sa tento údaj zapísať na SD kartu. Toto je možné definovať a rozhodnúť, v ktorom čase a čo sa bude zapisovať. Tento systém dokáže spolupracovať aj buď s hmotnostnými alebo s limitmi o počte kusov. V súčasnosti je software nastavený tak, že pracuje iba s počtami kusov, s tým, že v prípade, že by sa jednalo o materiál, ktorý je napríklad v prepravke, hmotnosť tejto prepravky je možné priamo zadať do materiálu, teda do tovaru a automaticky ju odčítať. Pred samotným vážením, teda pri naskenovaní toho materiálu, si váha vyhľadá ten tovar. Pokiaľ je tam pripojená tara, tak ju automaticky odčíta, ale môžeme odčítať aj manuálne, pokiaľ na váhu dáme nejaký obal. Môžeme vytarovať vlastne materiál a následne už vážiť len vnútro, pričom váha zobrazuje na displeji počet kusov. A pokiaľ je zvolený materiál, tak automaticky zobrazuje aj, či je to nadlimit alebo podlimit. Funkcie, ktoré táto váha v súčasnosti má, je možné samozrejme upraviť alebo rozšíriť podľa požiadavky zákazníka.